drop it. OK, takže čaute, zdraví vás Hunter pri ďalšom Let's Play z hry Minecraft. Sľubil som vám, že v ďalšom Let's Play si urobíme okna na dome, tak som naťažil trocha piesku. Vypálujem ho. Zatiaľ z týchto 6 si môžeme urobiť sklo. Máme 16 skla. Použijeme to hneď na dom. Ako vy môžete vidieť, mám Optifine. Dal som si tú snahu a stiahol som si ho. Ešte som zabudol zbúrať, čo sme stavali strechu. Musím po ďalšej. Zatiaľ máme 4. Ešte máme ďalšie 4, čo som už skúšal. Ďalších 16 máme. Môžeme to použiť. Ešte nám chýbajú 2 okná. Máme. Potrebujeme ešte zo 3 okná. Ďalej. Som si nespomenul. Slúbil som vám, že pôjdeme trocha dolovať, takže môžeme ísť. Čakajte. Tam ešte piesť. Dobre. A máme tu hneď objavenú jaskyňu. Tu na. Creeper. Tam uhlie, juchu. Takže to je dobrý začiatok. Svinia! Nevybuchuj. Nesmieš vybuchnúť. Áno, XP. Na level 4. Uhlie. To je naša záchrana. Vyzerá to, že tu je dosť uhlia. Takže pokúpime to všetko. Mám zatiaľ 5. Celkom pekne. Ďalšie skryté uhlie. Fajne. Máme 24. Oh my god. Si skopeme. Tri rony pekne máme, aspoň na krompáč. Tam to vidím niečo. Počkajte.
V ďalšom dieli by sme mohli sa do domu presťahovať a zničiť tú starú budku. 5x5. A vyzerá to, že máme pekne do uholia. A ďalšie skúpeme. Za ním je ešte jedno. Dobre, vyzerá to, že to je všetko. Máme ďalšie uhlie. Máme tu iron, čo som našiel, keď som ťažil cobblestone. Pekne máme 53 uhlia. Máme aspoň na torče. Takže uhlie máme. Môžeme si spraviť jednu vlnu. Začína byť noc. To je dobré. Pôjdeme zabíjať pavúkov, nech máme na vlnu. Pekne skla. Level 7, na chvíľu 8. Ešte jedno sklo. Sme level 8. Cobblestone si môžeme odložiť sem. Iron. Mám 8 ironu. Zabudol som na tie torče. Dáme si ich rovno do domu, idem si nejaké vyrobiť. Treba nám nejaký... Na torče niečo. Lagy. Tak, urobíme si najprv tyčky. 17 tyčiek. Zaujímavé, no jasné, nahal som to tu. Nadí. Ok, máme takú torčiek a osvetlíme si náš nový dom. Tak. Malo by som zabudol na dvere. Môžeme si zobrať z tohto domčeka. Tu nám už netreba. Tak. Skeleton. Creeper. Sheep. Skeleton. Zdochnij. Creeper. Toto neznášam. Fuck! Dobre. Zarovnáme si dieru. Čo urobila tá svinia Creeper. Treba nám ísť po hlinu. Tak. Tým pádom zničil tieto 3 bloky, ktoré nemám. Nemám hlinu? Jasné, že mám. Tak drevo si zoberiem. To netreba opravovať. Už sa to ide za chvíľu búrať. Dobre. Ešte tu na. Ten... Dochni. Svina. Dobre. To si dám sem. By sa nám zišlo jedno neopracované drevo. Paličky sme vracali.
OK, to by bolo na dnešný diel všetko. Ja s vami učím. A bol by som rád, keby ma podporíte lajkom, po prípade odberom. Mám šivúke. OK, takže čaute.